po všetkých štrapacích aj dnešného dňa. Opäť s túto za stolami. Čaute, nazdraje. Opäťujeme. Otestujeme vlaky, neviem. No, treba. Nazdraje. Poďme na dobre. Dobre. Predohadne. Nazdraje. Ale nie. Skočiť ako takto. Boom, boom, boom. Look at Randy Pandy. What do you think about things? Believe it. I will always be there. So, ja si myslím, že treba pýtať chalanom. Čaute. Ešte by sme dali dopredu. Nie, je hlusko. Prečo tak? To máš tady štrojí paprať. Bez nám melón. Ja si dala hošoštik. Mám si chodíče. Dali sa losu spáňaňa takto. Nebude. Čaute.